pokoj, kľud, 20 minút do Košíc a dokonalé technické vybavenie. Hovorím o obci Gyňov, vzdialenej 23 minút autom od Košíc, a v pokojnej a novej časti obce je postavený krásny bungalov, skolaudovaný v roku 2021. Je postavený na 7,5 árovom pozemku a je naprojektovaný tak, že spĺňa tie najvyššie nároky. Málo kde nájdete dom, ktorý má pripravenú elektronabíjačku pre vaše auto, tepelné čerpadlo, teplovodné podlahové vykurovanie, 10 kW fotovoltiku, rekuperáciu, exteriérové žalúzie, automatickú závlahu, kamerový systém či branu na diaľkové ovládanie. Vďaka týmto výmoženostiam sa náklady na celú domácnosť pohybujú na úrovni 45 eur. Áno, počujete správne, 45 eur. Okrem toho na pozemku ešte nájdeme vykurovaný altánok, ktorý je ideálny pre rodinné oslavy aj za horšieho počasia, priestor na bazén, pivnicu a terasu, ale tu vám ukážem až vo vnútri. Doma 3 spálne, obývačku s kuchyňou, dva šatníky, kúpeľňu, hosťovské WC, technickú miestnosť, špajzu a celkovú podlahovú plochu 135 m2. Je to naozaj veľký a svetlý dom a poviem hneď na začiatku, že je možné ho prerobiť na 5-izbový, pri ktorom by ste neprišli o žiadne dôležité metre. Priestranná obývačka s kuchyňou dokonale pasuje veľkým rodinám a priamym výstupom na terasu máte celú záhradu pod palcom. A navyše s týmto úžasným výhľadom. Verte mi, vaša rodina tu bude naozaj šťastná a to je predsa to najdôležitejšie.